Vedeli ste, že chameleóny nemenia priamo svoje sfarbenie podľa prostredia, v ktorom sa nachádzajú? V skutočnosti menia svoju farbu podľa viacerých faktorov, akými sú nálada, vlhkosť prostredia či pôsobenie svetla. V tejto vedotéke však pôjde o iného chameleóna. Tak poriadne sledujte. Pomôcok budeme potrebovať varnú banku, odmerné válce, pipety, stojan, držiak na banku a teplomer, v prípade potreby kahan, odmerné banky a teplomer. Z chemikálií budeme potrebovať vínandra selno-sodný, pentahydrát cyranu meďnatého a peroxid vodíka. Príprava roztokov. Roztok vínanu draselno-sodného pripravíme tak, že 141,1 g tetrahydrátu vínanu draselno-sodného rozpustíme vo vode a doplníme na objem 500 ml. Roztok syranu meďnatého pripravíme tak, že 25,9 g pentahydrátu syranu meďnatého rozpustíme vo vode a doplníme na objem 100 ml. Ak používate bez vody syran, navážte 16 g. Roztok peroxidu vodíka pripravíme tak, že 100 ml peroxidu vodíka 30% doplníme vodou na objem 500 ml. Postup. Do varnej banky pridáme 150 ml roztoku vínanu draselno-sodného, 50 ml roztoku peroxidu vodíka a 1,5 ml roztoku syranu meďnatého. Ak sa reakčná zmes nezohreje sama na približne 60 stupňov, tak ju pomocou kahana zahrejeme na približne 60 až 70 stupňov Celzia. Ak teplota stúpne na približne 60 stupňov, pridáme do zmesi 25 ml roztoku peroxidu vodíka. Po zovretí a uskutočnení kompletného cyklu farebných premien pridáme ďalších 25 ml roztoku peroxidu vodíka. Pridanie roztoku peroxidu vodíka môžeme viackrát zopakovať. Princíp. Efektívnosť pokusu je založená na opakovaných farebných zmenách spôsobených reverzibilnou zmenou oxidu meďného na akvatované meďnaté jóny. V dôsledku týchto reakcií sa farba opakovane mení z oranžovo-žltej cez zelenú na modrú a späť na oranžovo-žltú. Reakcie sa prejavujú aj opakovaným náhlym zovretím reakčnej zmesi. Pozorované zmeny v reakčnej zmesi sú podmienené celým radom chemických reakcií. Spomenieme tie najdôležitejšie. Po vytvorení reakčnej zmesi a jej zahriati na teplotu nad 50 stupňov dôjde k redukcii meďnatých iónov. Meďnaté kationy reagujú s vínanovými aniónmi za vzniku oxidu meďného a oxidu uhličitého. V tomto momente je farba zmesi oranžovo-žltá. Ak v tomto okamihu pridáme do zmesi peroxid vodíka, dôjde jednak k oxidácii oxidu meďného na meďnaté kationy, ktoré sa zápätí akvatujú. Teda farba sa zmení cez zelenú na modrú a dôjde k rozkladu zvyšného množstva peroxidu vodíka. Roztok v tomto momente vrie. Roztok peroxidu vodíka je katalyzovaný meďnatými iónmi. Ďalej sa opäť uskutoční redukcia meďnatých iónov na oxid mediny. Treba si uvedomiť, že vínan draselno-sodný je v zmesi v nadbytku a počas jedného cyklu sa úplne nespotrebuje. Takže farba roztoku prechádza späť na oranžovo-žltú. V dnešnom diele vedotéky ste mohli vidieť, že nielen chameleóny, ale aj roztoky vedia náhle zmeniť farbu. V ďalšom diele vedotéky si predstavíme experiment chemické pivo.